Krásný den, jmenuji se Poli Ševčíková a vítám tě u podcastu vzdělávací a networkingové platformy Svět podnikatelek, tvořenou podnikatelkami pro podnikatelky. Jednou týdně budu vydávat audio i video rozhovory s tvůrkyněmi z různých oborů, se zaměřením na business, mindset, marketing a balance. Sleduj nás zde na tomto audio podcastu nebo se přidej do komunity podnikatelek na www.světpodnikatelek.cz. Kdyby tě cokoliv napadlo, napiš mi na info@světpodnikatelek.cz. Užij si poslech. Krásný den všem, vítám vás u našeho rozhovoru a dneska je tady se mnou Zuzka Tomčíková, která je psycholožka a terapeutka. A kromě její cesty bychom se hrozně rádi podívali na téma sebevědomí žen, nejen v podnikání, ale všeobecně, protože Zuzi, máš pravdu v tom, a myslím si, že to všichni víme, že to naše sebevědomí se odráží ve všech úrovních našeho života, oblastech našeho života a je hrozně fajn se o tom popovídat. Takže děkuji, že jsi tu. A já ti předám slovo, abys nám pověděla víc o tom, co děláš jako psycholožka a terapeutka. Povídej. Ahojte teda všetci, Poli, ahoj, a ďakujem, že si mi dala to slovo a ďakujem aj za tento priestor. Ja som psychologička, to je také, s čím som maximálne stotožnená, čo zo mňa proste prirodzene ide a toto je rola, ktorou tým životom profesným idem úplne od začiatku, kedy som pracovať začala. A v online ma ženy môžu poznať teda ako psychologičku a terapeutku. Keďže mám psychoterapeutický výcvik, tak tie terapie online robievam a ten fokus môj je jednoznačne, klientky prichádzajú čisto ženské a zameriavame sa na to, aby oni boli schopné urobiť vo svojom živote také zmeny, ktoré ich akoby vrátia k sebe. Hej, že proste zostanem sama sebou a ten život bude taký ako viac môj, budem ho mať viac pod kontrolou, bude mi v ňom krajšie, pekne, bez toho, aby som musela proste bojovať na všetky strany, bez toho, aby som musela nejak ako si obhajovať veci, ktoré považujem úplne za samozrejme. Takže ja tam mám takú tú linku, že si myslím, že každá žena je hrdinka, že každá žena môže byť hrdinkou proste svojho života bez toho, aby mala proste brnenie, aby musela zvádzať nejaké ťažké boje. No. Takže tak. Děkuju. Mně se hrozně vždycky u tebe líbilo přesně to, že každá žena je hrdinkou svýho života. A je hrozně hezký, že tohleto přenášíš a pomáháš ženám se v tomhle najít. A ty jsi zmínila, že jsi jako vlastně od vždycky psycholožkou. Kdy to k tobě přišlo? Jakože fakt od malička věděla do psychologii? Nebo jak se to v tobě vyvíjelo? Hej, až tak od vždycky v zmysle profesného života, ale je pravda, že ja už na základnej škole som tak nejak ako k tomu inklinovala. Proste pamätám si to, že som už na základke vykladala, že chcem byť psychologička. Úprimne nemám stopu pamäťovú, že prečo. Proste tak nejak ako som k tomu chcela ísť. Vzťahy ma zaujímali, taká nejak ako hlbavá som bola asi stále. Rástla som ako jedináčik, to znamená priestor nejak ako si tak hlbať, analyzovať stále bol. No a išla som za tým, ako s ľahkosťou povedané, nechcela som robiť primačky z matiky, takže tam to bola ako celkom jasná voľba. Na výšku som sa dostala a bavilo ma to. Hej, takže proste v momente, ako som absolvovala tieto také ako formálne vzdelávacie aktivity, tak potom som sa ako psychologička zamestnala. Ale jak ten život prináša také paradoxy, tak celú vysokú školu som si vrala, ja v živote nebudem robiť pracovnú psychológiu. Ja nebudem s tými manažerkami v žiadnom prípade. No a presne tam som skončila a tam som proste ako 10 rokov robila a neľutujem to ani náhodou. Hej, že proste to bola úžasná skúsenosť. Takže ja nie som klinik. Ja nepracujem s ľuďmi, ktorí majú diagnózy a neliečím diagnózy. Ja som taký ten medzičlánok v rámci nejakej možno prevencie, starostlivosti o seba a takých tých ťažkostí, ktoré ešte máme tendenciu vnímať, že to je taká ako bežná vec v živote, ale zároveň nás to psychicky akoby veľmi ťaží. Takže toto je taká ako moja sféra vplyvu. To je tak hezký, že jsi vlastně přesně vzdělala, co jsi nechtěla. Jako, jo. No. A na tom, ako vieš, na tom sa proste potom vyskladalo kopec ďalších mojich vecí v živote. Že ti dôjde, že ono je dobré tie názory meniť. Že proste je to úplne OK. Hej? A že proste, keby som na tom zubami nechtami proste trvala, že tam robiť napríklad nechcem, tak by som proste bola chudobnejšia a dosť parádnych skúseností.
Mhm. No a jak jsi k tomu vlastně přidala to online podnikání, nebo co tě vedlo, vlastně, že jo, to byla si zaměstnaná, viď? Tak co tě vedlo si říct, tak ještě budu podnikat online k tomu? No, vedlo ma k tomuto, že toto je tak ako elementárny príbeh. Materská potreba nejakej sebarealizácie, lenže ja popri tom, ako som psychologička, tak mám za sebou aj takéto psychoterapeutické vzdelanie. My tam proste potrebujeme absolvovať taký 5-ročný výcvik, veľmi intenzívny, sebaspoznávací, proste kvalitný a v rámci tohto ja som sa v tej svojej profesii realizovať veľmi nemohla. Proste pracovala som s ľuďmi s lídrami, s líderkami a ich som ako školila, prípadne nejak psychologicky ľahko pracovala, ale taký ten ako presah terapeutický tam vôbec nebol. A po proste tých dlhých rokoch a proste, ak prišlo to dieťa a zrazu ten zmysel života a proste máš pocit, že akože sú iné hodnoty v živote podstatné a chceš ich žiť a nejak, tak ma to celé ako prevalilo a začala som sa sama v tomto smere nejak ako najprv pokúšať, veľmi nesmelo a nemala som v tom spočiatku ani ja úplne jasno, že to vôbec z toho ako bude to podnikanie. Ja. Takže najprv to bolo takéto ako zdieľanie vlastných myšlienok a taká terapeutické ako zdieľanie môjho uvažovania. A potom proste po nakopnutí strategickom, markeťáckom a inom, tak som sa tak akože sama v sebe proste ujasnila, že OK, toto robiť chcem a práve tú terapeutickú časť som začala o mnoho viac akoby v podnikaní realizovať. Takže tam sa mi to pekne vyskladalo, že tak ako zručnosť, soft skills a tieto veci sa doplnili takou ako terapeutickou prácou a hlavne bol to kontakt 1 na 1. Proste tá práca individuálna, to je niečo úplne iné, než práca so skupinou, ktorá veľakrát nebola úplne motivovaná. A hlavne pri tom kontakte 1 na 1 vidíš ten výsledok o mnoho zreteľnejšie a veľakrát aj skôr. No. To je pravda, no, že přece jen 1 na 1 tam máš prostě klientku, která s tebou chce pracovat, která si to sama i financuje a všechno. Takže věřím, že tam je to jiný. A přesně, když pomáháš ženám se stát hrdinkou, takže řešíte určitě často právě to sebevědomí. A co nejčastěji třeba řešíš na tohleto téma? No, k sebavedomiu ja chcem povedať, že málo kto príde s tým, že to pomenuje takto priamo. Hej, že chcem s tebou robiť, lebo proste mám nízke sebavedomie, proste, hej, to celkovo, aj keď dáš nejaký ako tréning zvyšovania sebavedomia, tak málo kto by nejak ako hneď na to skočil, lebo proste to už len to si priznať, že môže toto byť. Ale skôr sa to ako tak nejak demonstruje v živote proste v iných podobách. Blízko k tomu sebavedomiu je takéto ako nastavenie si hraníc, odkomunikovanie toho, čo sa mi nepáči, takéto ako schopnosť povedať nie, vyjadriť nesúhlas, vyjadriť proste nejakú ako nespokojnosť, vnímať vôbec nejaké svoje vlastné potreby a s týmto klientky chodia. Hej, že v podstate sa ocitnú v takom vnútornom pnutí, že viem, že niečo potrebujem, niečo cítim a strácam úplne akoby vnútornú istotu, že či vôbec na to mám právo, či môžem, či to už nie je príliš náhodou, že čo ja chcem. Hej? A toto už je v podstate tá linka, ktorá s tým sebavedomím úzko súvisí. Takže nerobím s klientkami s tým, že vieš čo, poď busneme tvoje sebavedomie. Tak toto nechodí. Aj keď verím tomu, že možno na nejakú takú natrafím. Bolo. Ale skôr je to tak ako prirodzená linka na pozadí toho, ako spolupracujeme proste na iných veciach, ktoré bežne v živote rieši. Hej, komunikácia s partnerom, vyhranenie sa voči mame, vyhranenie sa proste možno aj akoby obhájiť si svoje postoje, hej, nejak sa tak akože upevniť v tom, čo ja chcem, čo nechcem. Takže tak. Tak je fakt, že sebevědomí je vlastně takový to slovo, co to všechno zastřešuje, viď? A to jsou ty projevy, že každá to máme trošku jinak. A je něco, co teda, že nám může pomoct, když cítí takové pnutí, samozřejmě kromě toho, že by šli za tebou, jak si v tuhle chvíli pomoct, nebo jak si zanalyzovat, že co to pnutí znamená, nebo co mi to pnutí říká. Nevím, jestli se ptám správně. Ja zhruba tuším, že kam mieríš. Ono
úplne taký prvý bod je, že vôbec si to všimnúť. Už to mi príde niekedy frajerina, že my sme niekedy tak ako prevalené a tak si seba nemáme čas všímať, že sa veľakrát stane, že ani tento diskomfort proste a to vnútorné pnutie žena nepostrehne. Možno ho postrehne v tom, že je mrzutá, že je hnevlivá, že proste je tak ako nespokojná, tenzná, napätá, ale nie vždy to hneď proste spojí s tým, že som proste v napätí, lebo niečo v sebe riešim. Hej? Áno, deje sa aj to, a keď sa tento bod akoby stane, že proste ocitnem sa v tomto bode, že viem, že to vnútorné pnutie mám, tak to je super, to už akoby už druhý krok. A moja taká, ja nemám úplne rada slovo rada, takže skôr je to ako odporúčanie a možnosť normálne sa zastaviť v tej chvíli. Zastaviť sa, nepotrebujem hneď akože veľkú analýzu, len proste kľudne aj pozrieť cez telo, kde v tele to napätie je. Či to je o tom, že proste mám hnev, mám zaťatú sánku, zaseknuté, proste polámané zuby, no. Alebo proste, hej, mi behajú prsty proste na rukách, lebo proste som veľmi tak ako rozhodená, rozcukaná. Proste tak ako fakt najprv len si to odpozorovať, lebo to naše telo, tak ako my sme sa pred chvíľou bavili proste s našim tým duševným prežívaním veľmi, veľmi pekne je v kontakte a súvisí a naše telo je múdre. Takže veľakrát tam netreba veľmi hľadať názvy a pomenovanie, ale stačí najprv si proste akoby všimnúť, že kde v tele to mám, čo sa mi tam deje. Hej, a potom je ten ďalší krok, že čo s tým viem urobiť, ako to chcem mať. Potrebujem vedieť najprv, čo mi je, potom nejaký pre mňa, povedzme, ideálny alebo najlepší možný scénár, a potom sa dá baviť o tých krokoch, že ako sa tam dostanem. No. A hezky si zmínila, že často teda ani nepoznáme to pnutí, protože jsme jakoby odpojení. Je něco, co můžeme udělat, abychom se zase třeba napojili nebo vůbec přesně poznali, že se něco děje? Ono, mindfulness je jeden ako z prístupov, ale ja myslím, že skutočne fakt takéto akože len si vôbec uvedomiť, že dobre, to moje, čo ja prežívam na úrovni duše, psychiky, nazvieme to akokoľvek chceme, súvisí s telom. A všímať si to telo proste skutočne, v akej som pohode, kde to napätie je. A len si to tak ako, ja spočiatku klientkám proste radím len si to všímať, kľudne si to ako zapisovať. Hej, a čo sa udialo tesne pred tým napríklad. Hej, že ja neviem, fakt mám zovretý žalúdok, proste plítko sa mi dýcha. Z čoho to je, akoby, čo sa mi dialo v tej chvíli, čo sa stalo tesne pred tým. Ja, tak si to ako potom vieme dať do súvislosti. Takže proste, keď je človek odpojený, tak na začiatok stačí si to začať viac všímať. Proste venovať sebe a svojmu prioritne najprv telesnému prežívaniu väčšiu pozornosť, väčší fokus. Proste všímať si to telo na začiatok. Lebo pre niektoré ženy je náročné hneď akoby pomenovávať spektrum emócií. Proste zostaneme pri tých elementárnych, proste strach, hnev, smutok, bezmocnosť, radosť, bodka. Hej. A pritom to je proste tak pestrá škála s toľkými odtieňmi, že a je dobre sa v nich niekedy ako fakt vyznať. A keď ja sa klientky ako pýtam, že čo to tam máš za tú emóciu, čo si pri tom cítila, tak veľakrát je to o tom, že ja neviem ti to presne povedať. Proste nebolo mi v tom dobre, ale neviedať. Áno, takže proste tie názvy, to je také až druhoradé a príde to potom, hej, keď už takto spolupracujeme dlhšie a keď sa už žena v sebe proste vyzná v tom emočnom prežívaní, ale na začiatok úplne stačí si všímať fakt to telo a dávať to do súvislostí bežného proste dňa, hej, že s čím to súvisí. A ono sa tam... Presne tak. A potom, keď na to pozrieš, proste povedzme po tom týždni, to úplne stačí, tak sa niekedy ukáže ako pekná linka. Hej, že s čím sa mi to spája. Hej, to je... Ja hnedka vidím svoju linku, víš? No, a to je presne tak, to či ideme ako naprieč kampaňami, či ideme naprieč proste podnikaním a jeho rozbehom, či ideme proste naprieč normálnym bežným dňom žena na materskej, to je proste, ten princíp je rovnaký, no. Jo, já můžu popsat, jak co mám já teďka, ale už to mám tak půl roku. Malý chodí jenom 3 dny do školky a je to super. V ty 3 dny ale spí ve školce. A já jsem pak celý večer protivná, protože on chodí spát se mnou ve 10:45. A úplně to cítím, fakt jako celý den jsem úplně v pohodě, jak večer on nejde spát těch 8, že už to ani neskoušíme, nejsem naivka, ale úplně to cítím tam vždycky, jako že nemám ten večer pro sebe a úplně ta frustrace z toho,
jak to tam člověk nemá tu chvilku, tak tam prostě opakující se. To ti rozumiem. Ja akože zažívam dokonca aj úplne akoby situačne, je to veľmi podobné tomuto. A x-krát sa mi stane, hej, lebo proste tak ako nie sme stroje, nie sme dokonalé, proste ako chvála Bohu, hej, nechcem to mať ako alibi, len konštatujem. A proste x-krát sa mi stane, že to dieťa si zlízne niečo, čo proste mu nepatrí. Hej, a proste to také, o čom sa bavím, že si to ako všimnúť, že to postrehnúť, tak proste mne to potom dôjde, hej, že kurne, že vypenila som na neho, ale on s tým nič nemá, chuďatko, hej, že to bolo proste moje napätie, moja frustrácia presne z toho, že som si cez deň nestihla niečo dorobiť, že presne nebudem mať ten večer pre seba a v lepšej fáze tejto sebareflexie ja dokážem tomu dieťaťu sa napríklad ospravedlniť, hej, ako samozrejme nezaťažím ho celým toto vysvetlením. Jo, já mu přesně říkám, hele, usínáš tady už hodinu, já už nemůžu. Jako, a vždycky mu to přesně vykomunikoval, on jenom a začne mi dál kopat. Ale vieš, ale toto je úplne akože parada aj takto. On, aj keď to tie deti hneď nevezmú, že nezareagujú nám dospelácky, proste nie sú dospeláci, takže tam nepríde reakcie, že ďakujem ti za vysvetlenie, ja to rozumiem, budem to rešpektovať. Ako proste dieťa toto tak úplne nedá, hej. Ani sa to od neho nemá čakať. Ale je dobré proste mu ukazovať, že proste tak nejak sa komunikovať dá a on skôr či neskôr začne zohľadňovať tie naše potreby. No. A to je presne to, na čo si sa aj pýtala, hej, že je fajn poznať tie svoje potreby, zavnímať, že kedy už som cez nejakú svoju čiaru. Neznamená to, že hneď musím všetkých chodte prejsť, lebo teraz to je o mne. Vůbec ne, prostě veľakrát se to nedá. Hej, no. Na to jsem se chtěla právě zeptat, protože mám pocit, že je to hrozně spojený jako přesně hranice, říkat ne, že jo, tak nějak jako uvědomovat si, sebeláska, že často si lidi myslí, že jakmile se tomu budou věnovat, tak se z nich stanou sobci. Ono. Tak já vím, že ne, ale zkusila bys to jako popsat ten rozdíl, protože já mám pocit, že by to mohlo hrozně pomoct si uvědomit ten rozdíl, jakože když si udržím hranice, jak to nezmáš, jsem sobec. Určite nie, záleží od toho spôsobu, že akým človek si to drží. Hej? A proste nad tým ja som uvažovala, lebo povedzme v tej našej bubline alebo na tej celej škále toho, kto každý sa venuje týmto témam, nájdeš proste fakt rôzne spôsoby, ako sa to komunikuje. Ako sa komunikuje o sebaláske, ako sa komunikuje o nastavovaní hraníc a týchto témach presne, o ktorých teraz hovoríme. A častokrát tam proste vždycky to začína tým ako ja. Ja som dôležitá, ja na prvom mieste, ja. Hej? A z toho proste vzniká ten dojem toho takého ako sebectva a ono veľakrát to aj je, hej, lebo proste keď ja na prvom mieste vždy a všade, tak áno, toto už je ako definícia sebectva podľa mňa, hej, ale ako si chcela odo mňa to nejaké ako vysvetlenie, alebo ako to rozlíšiť, ja to rozlišujem sama pre seba a ponúkam to, hej, tak ako do pléna. Ja to rozlišujem tým, že proste hovorím, že daj si seba ako prioritu. A tých priorit v živote môžeme mať viac, môžeme mať 3 priority, môžeme mať 5 priorit v živote, ale v momente, keď je pre mňa niečo prioritou a dám si tam aj seba samú, moje potreby, moje proste, ja neviem, ciele, ambície, čokoľvek proste seba, nemusím to byť nevyhnutne na prvom mieste. Ja môžem byť medzi top 3 a zabezpečím si to, že budem sa mať rada, budem si strážiť svoje potreby, budem sa realizovať, budem proste spokojná a zároveň predídem tomu, že zo mňa bude proste ako sebecká jedna ženská, ktorá síce ako tradá, hej, tu som, mám sa rada, ale zrutil sa mi celý svet dookola, lebo ja, hej. Takže ja samozrejme trošku hyperbolizujem teraz, ale fakt mne veľmi pomohlo si to pomenovať cez tie priority, že proste dám seba medzi priority a je na mne, či si poviem, že budem priorita číslo 1, lebo môže sa niektorá žena nachádzať vo fáze života, kedy fakt potrebuje sa dať až na to prvé miesto, lebo je to možno zachrániť život úplne kľudne, ale je to tá možnosť, že nemusíš byť hneď prvá priorita, môžeš byť proste na 3. mieste, hej, a kde si nad tým prioritou môže byť rodina, kde si nad tým prioritou môže byť proste zdravie, ale už keď mám medzi ďalšími prioritami pod nejakú prácu, a neviem, ako vyhovieť ostatným, príbuzným, tak už tam ti to pekne pomôže sa chrániť. Hej? Lebo vieš, že kde si v tej top 3 ja som.
A tie priority sú fajn na to predstavenie si, že akoby mi príde to tak ako ľahko pochopiteľné, že keď je pre mňa niečo prioritou, je to pre mňa vzácne. To znamená, sama pre seba sa stávam cennou. Hej? Záleží mi na tom, venujem tým prioritám priestor, cieľene ho vytváram. Takže áno, keď som prioritou svojho života, budem aj z sebe vytvárať ten priestor a budem si ho tam hľadať. To sú také tie, hej, že akože daj si do toho kalendára ten čas pre seba na oddych a presne to, o čom sa proste bavíme. No. Takže neviem, či je ti to tak ako uchopiteľné. No, či... Myslím, že ženy ti když tak taky řeknou, ale myslím si, že jo, dává mi to smysl, že to není jenom, existuje jenom já a nic kromě mě, oproti přesně mám vícero priorit a dovolím si sama sebe aspoň tam dát mezi ty priority. Ale tak, když se tam člověk jako dostane a mám pocit, že my ženy, asi se spíš budeme bavit o ženách, protože mám pocit, že chlapů to jde líp. Tak já vím, cítím to u sebe, ale často i u klientek, jak si to jakoby, a ne před ostatníma, já mám pocit, že ostatní většinou to přijmou líp, ale jak si to před sebou jakoby uchránit a opravdu zůstat pro sebe prioritou. Protože já mám pocit, když si něco nastudujeme, něco si zažijeme, tak dokážeme se tam dát mezi ty priority, možná na chvilku, ale potom tam se vrátí starý vzorce a začneme se zase upozadňovat. Tak jak v tom zůstat jako opravdu věrný sami sobě delší dobu a nebát se tam zůstat tou prioritou? Hej. No napadá mi k tomu proste rovno ti povedať, že mať akoby nastavenú takú tú akoby najmenšiu možnú mieru, ktorá ešte bude pre mňa OK. A ja uvidím to na príklade, proste je pre mňa v rámci starostlivosti o seba dôležité, proste ja neviem, chodiť na masáže, dopriať si wellness, ty chodíš plávať, hej, proste ako mám niečo také. A idylka, proste úplne akoby ideálny scenár je, že si to doprajem 5-krát do mesiaca, napríklad. Hej? A nepoviem si len toto, ale si aj poviem fajn, proste bude pre mňa OK, keď sa to stane 2-krát. A kde si v tomto budem ako korčuľovať potom. Hej, že budem sa snažiť o tú 5 a budem si ju plánovať, ale tým, že v tom živote sú aj iné priority a môže to ako situačne niekedy príde fáza života, že sa proste niečo zmení, hej, tak aby som sa hneď nebičovala, bože, ja na seba nemyslím, ja sa zanedbávam, lebo nie je to 5, ale 4,5 krát. Tak aby, vieš, aby sme, lebo proste my sme na seba niekedy tak prísne aj v týchto pozitívnych veciach, že proste, bože, hej, nemám sa tak rada, jak by som mala, tak proste keď si poviem, že povedzme tie 2 razy pre mňa budú tiež fajn, a nie dlhodobo, ale proste ako toto bude ešte fajn. A každá si tam samozrejme vieme to nejak ako kvantifikovať proste po svojom, podľa toho, ktorá čo potrebujeme samozrejme, ale nastaviť si to tak ako aj spodnú hranicu toho, čo je pre mňa ešte dobré. Hej, že ako, takto mi to ešte bude vyhovovať. Už čo bude pod to už viem, že som kam si ako už posunula tie svoje hranice inde a že dlhodobo proste mi to môže znova začať škodiť. Hej. A to kľudne môže byť aj s tým, že som v kontakte s ľuďmi, ktorí ma vyčerpávajú, že sa často stretávam a prichádzam do interakcie proste vo vzťahoch, ktoré mi ubližujú, proste ma nebaví s tými ľuďmi tam byť, proste sú to toxické vzťahy. A z niektorých nevieme hneď vystúpiť, nemôžeme, lebo, ja neviem, povedzme, je to práca, sú to príbuzní, s ktorými potrebujeme byť v kontakte. Aj tam sa to dá presne ako pekne takto uplatniť, že si poviem, dobre, musím na to stretnutie ísť, ale maximum, čo pre mňa je, proste pol hodina, za pol hodinu to proste celé nejak ako vybavím, zvládnem a odchádzam. Nenechám sa tam držať hodinu, 2 hodiny. Hej, že proste ako s týmto spôsobom presne tak uvažovania sa vieme proste chrániť. Ale děkuju, to je fakt hrozně krásný tip a jak jsi o tom mluvila, tak jsem si přesně vzpomněla na období, kdy jsem byla nemocná a děti pak byly nachřapaný a tak a já najednou přesně nebyla skoro měsíc plavat. Ale já teda jsem hrozně napojená na svoje tělo, takže moje tělo hnedka hlásí, jo, celoživotní útrapy k tomuhle vedou. Že opravdu tam byla hnedka taková ta frustrace, ale naštěstí můj muž už je na mě taky hodně napojený, takže on přesně říkal, no jo, tak ty jsi nebála ale plavat celý měsíc a proto se takhle cítíš. Protože přesně, já jsem hrozně ráda, že tam mám i to zrcadlo v něm, protože občas si řeknu třeba, jo, tak jsem jenom unavená. A vlastně zapomenu, že jsem tam měla něco, jakoby nějakou tu tradici, která mi dělala dobře, jak život se začne dít,
tak prostě vylezeš z nějaký ty rutiny, co ti dělá dobře a on mě teďka vlastně takhle krásně do toho vrací. Ale vlastně pomohlo tomu to, že já tak hrozně hezky o tom plavání mluvím a potom je mi tak hezky, já jsem tak milá. Čiže musím to oplatiť a na to plávanie prostě poslať. A... Jo, přesně. Takže on si to už pamatuje, má to on spojený, takže i on to odchytává ty chvíli, když začíná mručet a hodně, tak si řekne, aha, jak si byla naposledy plavat, co? Ale Poli, toto je super, čo hovoríš, lebo napadlo mi presne, že my keď si zavedieme do života takéto, že urobíme zmeny ako vo vzťahu k sebe, tak či tak počasie sa z toho stane nejaká samozrejmosť, stane sa z toho nejaká rutina, hej, a už ti to prípada, také bežné. A tým pádom, áno, proste, jak je to bežné, tak môže sa stať, že z toho proste začneme nechtiac ukrajovať. A presne takým spôsobom, ak ty vravíš, že sa nám to nejako pripomenie, že aha, bacha, toto nie je úplne samozrejmosť, toto ty reálne potrebuješ, proste dávaj tomu fokus, dávaj tomu priestor, lebo samozrejme to zďaleka nie je, hej, že proste je to pre teba ako nevyhnutná nejaká vec a dôležitá. Jo. Prostě vypíná to hlavu tak úžasně, že to prostě nejde jako s ničím srovnat. A ty máš něco takového? Ty máš ty masáže? Ja mám tie masáže, to je pre mňa teraz také ako dosiahnuteľné, hej, lebo proste v rámci toho, koľko má syn rokov, aký máme režim fungovania, mužové hobby a jeho veci, takže tam toto je pre mňa ako dosiahnuteľná záležitosť a mám takú perspektívu, že ako viacej spoločensky žiť, hej, nepredstavujeme si pod tým nejaké party nie, ale akože kino, divadlo, proste také akože pravidelne sa stretávať s kamarátkami konkrétne, mám proste presne obrazy, mena, tváre, ktorými by som chcela proste častejšie nejakým spôsobom byť, než je to teraz, hej. A ja rada tancujem, proste to znamená, že mať taký, ja som rada sama, hej, toto je niečo, ja potrebujem byť viac sama, než mám teraz možnosti. Takže toto je také pre mňa, že toto by som si kľudne dopriala viac. Samoty není nikdy dost, mám pocit, když jsme mámy a manželky a máme děti prostě, takže úplně s tebou souzním. A moje obligátní otázka, že mám pocit, že jsme krásně to sebevědomí probrali, je, kde ty tam cítíš svůj unicorn faktor, to znamená tvůj takový jedinečný dar v práci s klientkama. To je tak, vieš, to je taká otázka, kladie také nároky na tú odpoveď, Poli, že rozmýšľam, ako ti dať tú odpoveď, ale ja to vnímam tak, že na jednej strane... Ja viem, čo ti chcem povedať. Proste ja si myslím, že tá moja nejaká jedinečnosť je v tom, že na jednej strane som taká ako pevná žena, ja aj fyzicky nie som drobná, krehká. Ja som tak ako plnoštihlý človek pevný. Že som v podstate tak ako, že fakt viem byť aj tvrdá, viem byť aj fighter, aj v tej práci alebo v živote a zároveň som veľmi krehká a jemná. A toto tu je priestor, ktorý ja ponúkam klientkám, že proste tá sila a jemnosť sa vôbec nevylučujú, že proste aj človek, ktorý je nejak, povedzme, možno uzavretejší, môže byť zároveň veľmi citlivý, vnímavý a môžu sa mu diať ako veľmi bohaté veci vo vnútornom svete a že si to proste ako môže dovoliť, že to môže prijať. Hej, že sa nemusíme nejak ako škatulkovať, nejak veľmi nálepkovať, ale že si môžeme dovoliť proste byť také, aké sme. No, bola taká ako pesnička nejaká, sme také, aké sme. Tak spievať tu úplne nejdem, hej, ale vnímam to tak, že proste môj unicorn faktor je, že netlačím do žiadnej proste kolónky, ale naopak ponúkam proste protiklady, v ktorých sa dá pekne žiť. Ja si myslím, že protiklady sú proste prirodzenou súčasťou zvlášť ženského života, že proste my tie protiklady máme a žijeme a čím menej začneme proti ním bojovať, tak tým lepšie nám v tom živote potom je. No. To je krásný. Já jsem tě chtěla zeptat, co by si chtěla nakonec vzkázat ženám, ale mám pocit, že toto možná tak jako krásně zaobalilo, ale se zeptám, chtěla bys ještě něco k tomu dodat, než se rozloučíme? Chcela by som ich len povzbudiť v tom, že keď budú cítiť, že je ich čas, že proste majú takú vnútornú nejakú nepohodu, nespokojnosť, tak aby si proste dopriali nejakú formu starostlivosti o seba. Akúkoľvek. Ale aby akoby nečakali, neposúvali to do horších a horších proste časov, aby nečakali, že až mi bude to a to, že to je ešte málo. Nikdy to nie je málo, proste nejak sa o seba postarať. Proste v momente, keď to tak cítim, je fajn sa na ten vnútorný hlas alebo
na to, čo nám komunikuje naše tělo, spoľahnúť a dôverovať tomu. Děkuji ti, Zuzi. Máš úplnou pravdu a je hrozně tohle fajn to slyšet od odborníka, ještě o to ví. A od ženy, která určitě to sama zná i ve vlastním těle, že ve vlastním životě. Což je krásná o tom by sa dala iná hodina rozprávať o osobnom príbehu, ale ten úplne tu teraz nebol až taký zásadný. Ja ti ďakujem, Poli, za prístor, ďakujem za ten rozhovor, bolo to pre mňa veľmi príjemné. Dúfam, že aj ženy si z toho budú vedieť vybrať aspoň nejaké také ako časti pre seba. Já věřím, že určitě ano. A taky ti moc děkuju. Ženy a Zuzi, mějte se krásně a zase se uvidíme. Ahojte. Krásný den.